do piči. No čo, chlapi, čo máme ďalej v plánu? Snajper! Taký filmový ľudický bracho, neviem, proste prirodzene to tak zo mňa ide. Takže ahojte, moje meno je Maťo, a.k.a. Mato Misko a chcem vás privítať pri prvom dieli Barber TV, kde spolu trošku nahľadneme do zákulisia barberingu, spoznáme barberov a ukážem vám, ako to prebieha na hosťovačkách, možno sa dozvieme aj nejaké pikantné informácie. A dneska som si vybral do našeho prvého dielu môjho bratranca, a.k.a. Fogosa Cut Cluba, takže ideme spolu na to, poďme. Fogo, vydám na narodeniny 7 lyžičiek do barbershop. OK, takže ja tu chcem privítať v našom štúdiu jeden proti jednému dnes Tomáša Lutaka, a.k.a. Fogos Cut Club. Tomino, ahoj. Čau Maťko, ďakujem za pozvanie do tejto talk show. Ja ďakujem. Ako prvé by som chcel vedieť, že tieto okuliarky mi dali chlapci z Fogosu včera ako narodeninový darček, tak ich budem dneska prezentovať tu. Môžeme ísť pomaličky na to, chcel by som sa dostať teda k prvej otázke na teba, že ako si sa vlastne dostal ty k strihaniu, čo bol taký ten úvodný boom, že prečo som sa rozhodol, že OK, chcem teraz strihať a prečo si sa rozhodol, že teda old school bude to tvoje? No, lepšie by bola položená otázka, ako sa dostalo strihanie ku mne. Dobre, tak raz, dva, tri. Ako sa dostalo strihanie ku tebe? Vieš čo, strihanie sa dostalo ku mne tak, že v podstate od tej základnej školy, od nejakého 4. 5. ročníka a vyššie, som trošku začal vnímať tú módu pánsku. Oblekanie, čiže to bola tá éra taká punková, skaterská, tak to postupne sa to dostalo cez taký trošku, jak by som to nazval, taký elegantnejší štýl, to znamená kravatka, vieš, úzka kravatka, karovaná košela, slipony na nohách. No a až som postupom času cez sociálne siete objavil taký ten úplný, že old school, vieš. Taký, koho že si prvého objavil takto na sociálnych sieťach? Kámo, vieš koho? Neviem, či to nebolo skrze tie filmy staré také, vieš, mali tam proste chlapci začesané vlasy, kravatka do toho. A si vrajem, fú, že to je, toto je proste charakteristický, elegantný muž, ktorý zbalí ženu, vieš. Asi sa nechcel podobať, a ja som chcel vytvárať taký muž, hej. Chcel som trošku byť taký elegantnejší a pôsobiť tak serióznejšie, vieš. No a tak som sa začal zaujímať o tej strihy, vieš. Ako môžete vidieť, za mnou sa nachádzajú krásne Tatry, áno, ale Tatranci aj tak nemajú mlieko. Pre televíziu, joj, Jožo Kubáni. Ale kam bol sfúkaný, alebo ja neviem, čo mu bolo, ty kokot, ale akože ťažké drogy. No. A povedal, že pes ho vyrušil, že mu prepol pesničku, že prijebol do auta. Alebo že pes bol na snowboarde. Som hladný, pôjdem si dať niečo jesť, dám si pivko po dlhšom dobe. A večer klasika, drogy, ženy, alkohol a herne. Ženy, drogy, alkohol a herne. Ženy, drogy, alkohol, herne. Takže hej, vravím, čo ti jebe. Ale to je video, či? Nie, normálne v správach. Ja ti to ukážem. Aj si absolvoval nejaké také, že školenia, čo sa týka toho old schoolu, alebo si bol navštíviť niekde nejaké miesta, kde si sa že chcel tomu priučiť? No, už ako roky plynuli, tak ma to dostalo na miesta, z ktorých som vlastne načerpal najviac energie a najviac také motivácie k tomu, že to, čo som si vybral, to, čo chcem robiť, je tá správna cesta. A ktoré miesto bolo také, že to, že čiže dostalo ma toto remeslo až ku môjmu zrodu v podstate, lebo proste ja som sa zrodil som sa zo schorému,
Tak podľa mňa ty sa varieť niekde v Texase alebo čiže... tak. Texas. Texas. Lebo tak to vyzerá popradský chlapec. Lebo skôrem bol ten barbershop, ktorý, keď som videl to prezentačné video, čo vlastne dali vonku už nejakých 6-7 rokov dozadu, myslím, že to bolo, čo dali vonku skôrem videjko. A keď som videl proste tých tradičných holičov, ako strihajú v bielých plášťoch a ako tam pekne začesávajú vlasy dozadu a holia s britvou, tak som si povedal, že to je to. To je tá cesta, ktorú chcem ísť a ktorú chcem priniesť tu. Do Slovenska, vieš. Aby si sa bavol pozrieť v Šoreme. No a presne po nejakých 4 rokoch od 4-5 rokov od kedy som začal sa o to zaujímať, tak konečne som sa dostal k tomu zrodu a navštívil som tú meku môjho vlastne jadra barberského. Čiže môžem byť vďačný a potom som už precestoval Portugalsko, americké nejaké barbershopy tradičné a už som si robil som si repertoár, takú zásobu tej energie oldschoolovej, ktorú potom chcem preniesť a prezentovať na Slovensku. Teraz sme trošku chlapcov vyrušili, lebo tu za nami sa striha AKA prvý učeň, Crouchy Fogos. A strihal Sniper, Snyder, Brighter, Schneider, Kleber, Leber. Takže im necháme priestor, nech mu to trošku ofenuje. Aby tam nesedeli iba tak. A za malú chvíľku sme späť. Takže tak. Krčení z auta sme vystúpili, po 12 sme išli v jednom aute a ideme sa teraz trošku poportulovať. Máme 200. Ktoré môžem dať takých ľahkých 7,5 boda do 10, lebo prišla horúca a chýbala tomu smotana, čiže tá cesnačka je tuším lepšia ako moje. Bracho, akože. Ďakujeme. Brč koša? Mňam, mňam. Nezobral som difúzor. Ten bude dobrý do polka. Bude. Normálne som sa musel písniť, ja som okorenil. Už to môžeme vypiť, lebo už sa mi dohrieva v ruke. To je veggie. Ale táto puširovaná rajčinka sa mi páči. Dáme trošku šmetany. Rajčinku. Ja si ho zapal. Idem asi aj jasné, per s tebou. Ale fajčiť idem asi aj.
Obedík bol mňam mňam. A ideme spraviť malý rozhovor. Na to som zvedal. Pekná pičovina nás napadla. Prečo to zase skončilo kurva na mne? Môžete mi povedať do tej kamery? Takže ahojte, momentálne sa nachádzame pred Kolibou, sme tu s majiteľkou Koliby a ja by som sa aj chcel opýtať našu prvú otázočku, že ako dlho ste tu už vlastne a kde vznikol ten nápad spraviť takúto Kolibu? Prevádzkujeme túto Kolibu vlastne 2 roky, takže ešte to nie je taký dlhý čas, ale táto Koliba už má dlhšiu históriu. A ten nápad spraviť takúto Kolibu vznikol u vás, alebo mali ste nejakého niekoho, kto vám poradil, že poďme do niečoho takéhoto? Dostali sme takýto tip vlastne a sme aj radi, pretože môžeme sa tu vlastne rozvíjať aj s bratom. Mm-hmm. Obidvaja sme pracovali v zahraničí, veľmi radi sme sa vrátili domov a takto sa tu rozvíjať ďalej. Super, super. Akože môžem za seba povedať, že jedlo bolo vynikajúce a nás čo napadla taká ešte jedna vec, že prečo máte exotické zvieratá v slovenskej Kolibe? To sú vlastne exotické zvieratka, ktoré patria vlastne majiteľovi tejto Kolíby. Čiže majiteľ má takú malú zoo, áno? Áno. Dobre, tak vám ďakujem krásne za tento rozhovor. Našu recenziu vidíte v celom tomto blogu a tešíme sa na ďalšie video. Čaute. Ďakujem. Máte pocity, si odkedy expert na... Ale išlo, išlo od brácho, kávo, brácho, ale akože však celkom v pohode, keby nemám tie dva tatranské čaje v sebe, tak ako sa mi ani neplodí. Keby si nebol taký červený ešte. Pre televíziu, tuto dneska v Tatrách, kam Ziky opäť schádzajú z hôr, takže uvidíme, ako sa nám podarí vysť na tento východný kopec západných Tatier. Kde Tatranci stále nemajú mlieko. Kde Tatranci stále nemajú mlieko, pretože teplota neklesla pod minus 4. Pre TV, má tu misko. Cigá hube. Svetlá, kamera, akcia, štart. Takže ako ja už ťa tak trošku dlhšie sledujem a zvoní niekomu telefón. A ja keď som tu bol teda prvýkrát, tu keď sme boli vlastne ako celá SBC crew, tak si mi povedal také jedno barberské pravidlo, ktoré ma zaujíma, že kde si sa k nemu dostal a že ako teda vzniklo a že či si ho teda sám dodržal. Si povedal, že keď chceš byť že pravý barber, tak musíš sa aspoň raz vyspať na barberskom kresle a musíš na ňom mať sex. Že kde vzniklo toto tvoje nejaké porekadlo alebo také, že... Vieš čo, to vzniklo proste z môjho životného štýlu a z môjho... a z môjho nejakého spontánneho rozhodnutia. Mm-hmm. A tak... Čiže to si tak ty vymyslel, hej? Spomnil som obidve tieto záležitosti a som si povedal, že prečo z toho nezrobiť pravidlo. Že prečo by to nemalo charakterizovať proste náš barbershop, že proste musíš splniť tieto veci. Majú to aj chlapci, že čo sa tu prídu zaučať a že chceli by striať s tebou, tak tiež majú že spísané barberské desatoro a je to tam niekde napísané? Je, ale zatiaľ to len za nich robím ja vlastne tú druhú časť. Hey. A častejšie tu spávaš alebo tu s niekým spávaš? Vieš, je to tak, je to vyrovnaná. Hej, je to proste... 50 na 50. Je to, aby dobre bolo, vieš. A ešte ďalšia moja otázka, že dneska sme sa aj boli previesť v aute, v Jaguare, naloženom. A ty máš vodičak, alebo si bez vodičaku momentálne? Ja som dobrovoľne odložil. A prečo sa stáva takéto vec, že si skončil s takým naloženým autom bez vodičaku? No tak barber life je samozrejme náročný life, tak sa vraví. A trošku ma to premohlo v určitom bode. A až moc som si ho užíval. Mm-hmm. A došiel som do bodu, kedy som si ho mohol užívať ešte viac, lebo nemusím šoférovať. Takže nám nepovieš, ako si prišiel o vodičak. Nie, tak jazdil som na určitej motorečke značky Babeta a tak nejak som nedojazdil. Si skončil v jarku, hej? Skončil som vedľa cesty a policajti si ma zobrali pod palec, že nevadí. Nevadí, každopádne asi ti nevadí, že nemáš vodičak, že všetci ťa tu vyvážajú.
brácho, nezvládame to ani psychicky, ani fyzicky. Ako ani vizuálne. Čo si myslíte o Laci Strajkovi? Mohol by trošku tak, akože po spolupráci, lebo nie je možnosť, a keď je možnosť, tak nie je dobrý občan, a keď sa združí združenstvo občanov, tak je viacej možností. Brácho, pozri sa. Ešte keď to upravím. Ako si spokojný s klientelou, ktorú máš, alebo že máš asi od detí po starých pánov, že ty keď máš takto, že striáš old school, tak každý za tebou príde s tým, že OK, teraz by som chcel pomba, alebo že nejaký side part, zalizaný slickbatchik, alebo že ty si tak nejak vychoval tú skupinu ľudí, ktorí k tebe chodia. Vieš, no bolo to, začínal som iba so striktým old schoolom, to znamená, že ťažké pomady do vlasoch, Maris a tieto veci. Čiže 4 dní to vymývali z vlasov. Tie, čo nedáš dole. A postupne už proste ťa tlačí tá flexibilita ostatných barberov k tomu, aby si trošku rozšíril svoje schopnosti k tomu, aby si vedel vytvoriť spokojnosť vlastne u rôznych zákazníkov rôzneho typu. Takže old school, ten old school pretransformuješ do takého pre teba charakteristického new schoolu, keď to mám tak nazvať. Čiže vytvoril som si také tie svoje rukopisy, svoje štýly, kedy viem si užiť rovnako aj old school a viem si užiť rovnako aj new school takým tým svojským spôsobom. Hey. Čiže tá prispôsobíš sa tomu trhu. Ale samozrejme tá naša výsada je ten old school aj tým priestorom, že je to krajšie, keď proste týpek vychádza z dverí a má kvalitný pompadur, vieš, hey, je to zaujímavý, také zaujímavý, pekný. Odchádza proste s takým fakt s tým experience, s tým zážitkom z tohto miesta, vieš. Ja, tu si môžeme všimnúť, že tu máme veľa mŕtvych zvierat za sebou. Je každé jedno z nich si ulovil ty? Ja nás kraučím po noci, chodíme. A máme zbierate, takú, hej? Máme také hobby a koľko tu máte z mŕtvych zvierat? Vieš čo, už to bude cez 10 určite. Cez majú 10. Aj mená? Alebo majú nejaký svoj príbeh, že každý je... Nie. Tam akože majú mená, ale iba slúžia ako spoločnosť. Aj sa rozprávate občas medzi sebou, keď ste tu takže z dlhej chvíľky. Niečo si prešepneme sem tam, vieš. Hej. Ale akože mne sa to stále páčilo v interiéru, vieš. Malo to takú... Neskôr išlo o to, že... spojení s tou takou pánskou tradíciou, kedy chlapi chodili na poľovačky a že stretli sa, dali si poľovačku a potom v salónikoch v tých drevených zámkoch, takých tých svojich, vieš, tak si vychutnali taký ten pravý pánsky oddych aj takú spoločnosť, kedy vedeli sa baviť na rôzne témy a to je proste, to je aj charakteristika tohto priestoru, že je to proste klub, pánsky klub a preto som tieto zvieratá vlastne poukazujem tým na to, že Je to proste taká pánska zóna, čisto pánska, vieš, z tej histórie. Jasne. A kde vznikol nápad, alebo ako vlastne vzniklo, že Fogos Cut Club? Akože ja som rozmýšľal dlhšie nad názvom, ale povedal som si určité body, ktoré by som chcel dodržať v rámci loga názvu. A jeden z tých bodov bolo to, že chcem mať proste štvorpísmenové logo. Čiže Fogos? Nie, Fogo. Akože, to je už vežek. Jasné. To S-ko je... To je ten budík, čo som spomínal, že kamerám asi nevypol zvonenie, tak ani nie. Čiže to S-ko je len také dotočné, ale ten základ bol to Fogo. Bol Fogo, vieš. Dúmal som proste nad tým slovom, že ktoré dať, akože charakteristické pre mňa. A potom som si spomenul na to, že veď proste mňa odjakživa pripisujú proste môjmu dedovi, že... A môj dedo má prezivku Fogo. A stále mi vraveli, že ty si taký malý Fogo. Hej. Tak ja si vravím, že prečo nie? Prečo nie? Prečo nie Fogo? Tak som to trošku prijal za svoje. A už som
už som tým proste charakteristický ja, že... Že si taký že fogo, som taký fogo, hej. A akože musím povedať, že väčšinu tých počiatočných génov zručnosti tomu striaňu, tak som myslím si, že podiadil práve po mojom dedovi, že on bol taký proste praktik a on strihal doma, vieš, keď bola. Čiže tá... máš to trošku. Keď bola tá doba, že sa strihali ľudia doma navzájom, vieš, tak dedo bol ten, čo strihal. On bol hokejový tréner, tak on strihal chlapcov v kabíne. Asi nepoužíval nejaký Magic Clip alebo tak, hej, mal ručný strojček ešte. Nožnicová technika išiel jak ty, vieš. Čistý sasov. Čiže no, asi to vo mne driemalo proste, skrze tie geny, že idem do toho, vieš. A mŕtve zvieratá máme. Ešte tu mám takú jednu poznámočku, že s koľkými barbermi už si spal? Spal som s Tomom z Hira. Spal som s... Kámo, neviem ešte s kým som spal. Čiže on je one and only? S Denisom možno ešte, keď sme chodili niekde, ale ešte s tebou som nespal. Áno, s k***om som spal ešte v Telforde. Pamätáš na nás spoločný zážitok, keď sme boli v jednej posteli a... Bolo to divoké? Pozdravujem... pozdravujem aj jednu nemenovanú Angličanku. Čiže nespali ste dva, hej? Nie. Takže tak. No to ste boli kde vtedy v Anglicku? No. Tam bol čo, Barber Connect? Bol prvý Barber Connect a taká vlastne prvá... Taká slovenská výprava rôznych barbershopov, ktorí sa vydali za rovnakým cieľom. Mm-hmm. A to bolo to vzdelanie barberské a trošku pozrieť sa na iných barberov svetových. Mm-hmm. Bolo to fakt super, akože to bola... Vtedy sa tak možno začala tvoriť taká tá počiatočná komunita naša. Komunita barberov, hej. Také puto medzi barbershopmi a to teraz vlastne panuje dodnes. A ako ty vnímaš nejakú tú komunitu alebo nejaký ten pomyselný gang barberov, že tu na Slovensku alebo v Čechách, že či si myslíš, že je to skôr také, že OK, všetci sú otvorení nejakým novým možnostiam, že nejakému konektu, spájania sa medzi sebou, hosťovačky a tak ďalej, alebo skôr si myslíš, že ide každý tak viac menej za seba, alebo je to také pol na pol? V podstate nikoho nikdy nemôžeš nútiť do toho, aby nejakým spôsobom mal motiváciu k tomu, že chce sa zjednotiť alebo chce sa združiť s nejakým iným barbershopom alebo si chcú nejakým spôsobom odovzdávať svoje dovednosti. Čiže ono to musí každý prísť na to sám, že akou cestou sa chce vydať a chvála Bohu, ja som proste mal od začiatku v hlave to, odkedy som strihal, že je tu proste, vtedy keď ja som začínal, tak bola strašne malá komunita ľudí a to ťa vás tlačí k tomu, že chceš sa proste stretnúť a chcete proste vytvoriť nejakú skupinu, nejaké kamarátstva, lebo proste vidím, že v našom remesle, keď je to proste to práve, tak ti netreba veľa k tomu, aby si bol s tým barberom hneď proste na rovnakej vlne, čo vlastne ma priviedlo aj do toho Hira. A tak toto začalo, potom prišiel Barber Battle, tam sme spoznali Dose, s chalani z MMGčka, niektorí proste boli Bengo, ten ma dostal k tebe vlastne. Čiže ono to bolo všetko prirodzené, že to musí každý chcieť sa kamarátiť, s ostatnými. Ale samozrejme, máme tu aj takých barberov na Slovensku, ktorým to netreba a ktorí proste chcú si robiť svoje a sú takí trošku nekolektívni, ale ja nemám im to za zlo, lebo však veď... No však jasné, je to každé nejaké slobodné rozhodnutie alebo tak. Ale viem, čo to vlastne prinesie pre teba, keď ste komunita a keď ste vlastne partia a máte sa radi a máte oveľa viac z toho remesla, máte oveľa viac... Ty to otvára nové možnosti. Oveľa viac to bereš ako hobby, ako srandu, ako proste niečo, čo ťa baví a čo stále sa chceš posúvať, stále chceš proste
ako keby v dobrom súťažiť medzi, medzi sebou a proste sa trošku doťahovať v tom, že vieš, a posúvať sa skrze toho, že kto striha ako a kvázi sa tak porovnávate. Nechceš proste tlačiť aj to k tomu, aby si nezaostával, aby si na sebe pracoval a aby si potom mohol prísť ďalej a odovzdať to niekomu, kto to možno potrebuje viac ako, vieš. Hej, jasné. A ty keď zaučaš chalanov, tak koľko napríklad trvá takéže zaučenie pre niekoho od tvojich ľudí? Vieš, ono je to individuálne, lebo každý disponuje nejakou inou prednosťou. Mm-hmm. Čiže niekto sa naučí rýchlejšie fadeovať, niekto sa naučí rýchlejšie strihať nožnicami. Ale v podstate tú flexibilitu strihu musí už nabrať každý individuálne v tom, že aby ostrihal čo najviac hlavu, aby si všímal čo najviac detailov tej hlavy, aby pracoval na tom proste, na tých typoch tých rôznych proste vlasov a každá hlava je iná, čiže to človeka nikdy nenaučíš, vieš. Jasne. Ty ho naučíš niečo, ale iba ho proste navedeš na tú cestu, kedy by sa mal už vzdelávať sám, vieš. Čo sa týka presne tej rozmanitosti tých pánskych hlav, lebo to proste vieš naučiť jeden strih, ale ten jeden strih nemôžeš aplikovať na také hlave, na také, vieš. To už je to tvoje vnímanie, ak ty vnímaš ten vlas, ak ty vnímaš proste ten pohyb, či už strojček a nožnicami a aby aj záleží hlavne na tvojom vkuse. Mm-hmm. Čiže ty ako barber musíš mať vyšperkovaný vkus na to, aby si vedel proste vychytať ten najväčší proste ten uhol, aj tu proste tu ten shape tej hlavy, vieš. Že musíš, je to na tebe, proste to ťa nikto nenaučí. No jasné. Kedy si ty sám z seba začal považovať, že OK, tak teraz som barber? Keď si si dal 6 tetovaní? Vieš čo, keď som si dal britvu pod oko a keď som si dal... Britvu máš tu. Keď som si dal barber pole vedľa ucha, vtedy som si povedal, že som barber. Kurva, že konečne že konečne mám barberskú kerku. Je to tu. Potom si dal fan, hej. Mm-hmm. Potom som si dal britvu ešte tuto. Ale ako jak tak pozerám, tak máš sem tam nejakú kerku. Kedy to prišlo, že prvé tetovanie a... Lebo však akože všetci vieme, že je to nejak tak spojené s tým, alebo nejak tak pomyselne je to s tým spojené, že barber, tetovanie a taký nejaký lifestyle a tak. Mm-hmm. A vieš aj, že koľko máš na sebe tetovanie, či si to prestal počítať? Viem. Koľko? 321. Fakt? Počkaj, ešte raz. Zapojíme sa, že teraz sa presujeme v čase. Dáme takú malú stopku. A ešte raz to skúsim. Bracha, vieš, koľko máš na sebe tetovanie? 321. Tak to už je masakérne číslo. Počítal som aj tieto bodky. Každú jednu zvlášť? Mhm. Čiže s bodkami tieto je to 321. Tieto bodky a ešte pár. Ne, čo si, kámo, to... To už prestaneš asi počítať po nejakej... Kebyže počítaš kerky, tak počítaš aj peniaze, koľko si do toho dal a to už není moc... No jasne, čiže máš na sebe asi nejaký dvojizbový byt. Ne, čo si, kámo. Ne, to sa nepočíta. Hej, jasné. Od určitého bodu už to nevieš špecifikovať na počet. Mm-hmm. Akože aspoň u mňa, vieš. No však vidím, že už to spočítať asi by bolo ťažké. Ale proste bolo to, je to moja voľba, ja si za tým stojím samozrejme a, a nikdy som sa nenechal obmedzovať verejnosťou voči tomu, že na aké miesto si tú kerku môžem dať, aby to bolo priateľné a na aké miesto ľudia nemôžem dať. Čiže ja som si povedal, dám si tu a nikoho som sa nepýtal, že či to bude dobre vyzerať, lebo proste taký som, vieš. Taký som bol a taký budem. Si super chalán. Daj si ten mikrofón. Spravíme i soundcheck. Halo. Počuješ ma tam? Tam. Halo. Na druhého. Halo. Nejde? Či toto... Strih, klapka, akcia. Takže ahojte, dúfam, že sa vám video ľúbilo, dúfam, že ste sa dozvedeli nejaké informácie, aj ste sa trošku zabavili.
Určite sledujte náš channel na YouTubeovom kanáli Elite Barber a zase som si nevypol zvuky. Videli ste, ako to môže prebiehať aj na barberských hosťovačkách. Určite sleduj naše videá na kanáli Elite Barber a teším sa na vás v ďalšom dieli. Kľudne nám do komentáriku hoď, koho by si chcel vidieť ako ďalšieho a možno sa tam objaví aj tvoj obľúbenec, takže vidíme sa pri ďalšom dieli. Salaui!